komisie športovcov, ktoré sú zúčastnené 1 až 2 krát ročne. Predpokladá sa, že najbližšie bude niekedy možno september, október, takže určite sa budem zúčastňovať na týchto zasadnutiach. V prípade nejakých ad hoc riešení problémov budem takisto v plnej pohotovosti, aby som v prípade potreby vycestovala, ale samozrejme, ak budem mať podľa povinnosti streleckej, kvôli ktorým nebudem môcť. Bola som na olympijskom výbore a bolo mi povedané, že prostredníctvom videokonferencie sa viem zúčastniť na nejakých zasadnutiach a rokovaniach, takže dá sa to všetko sklbiť aj takto. Mala som veľmi veľa gratulácií, lebo naozaj je to úspech, ktorý bol aj dobre spropagovaný, čo sa veľmi teším. Takže mala som veľa gratulácií, veľa prajných správ, ktoré mi teda všetci mi naznačujú, že mi držia palce. Nemala som zatiaľ, samozrejme streleckí kolegovia a kolegovia športovci mi gratulovali a predpokladám, že budeme úzko spolupracovať v prípade, že sa budem mať postaviť pred olympijský výbor a prezentovať názor športovcov. Určite sa na nich obrátim s prosbou o radu, ako by to riešili, takže budeme spolupracovať a ešte doplním. Dostala som samozrejme veľa správ od ľudí, ktorí sú priamo zainteresovaní alebo nepriamo zainteresovaní aj pre oblasť športovej diplomácie. Dnes som dostala blahoprajný list od ministra zahraničných vecí pána Lajčáka s tým, že viac menej my sme veľmi radi nadviazali spoluprácu s ministerstvom aj v tejto oblasti, takže dostala som gratulácií, požehnaní.